Sadni si. Však mne je vlastne jedno, kto to zaplatí. Práve o tom som chcel s tebou hovoriť. Jeho dlh teraz preberám na seba. To má ako... Čo znamenať? Vieš, kde bolo, tam bolo... Bol raz jeden les. A v ňom bývalo veľa zveriatiek. Sikorky, veveričky, divoké svine, zajac a jeho kamarát Jazvec. A raz prišiel Jazvec za svojim kamarátom Zajacom a zaťahol ho do kšeftu s veľkou hromadou hľúzoviek, ktoré by potom predali iným zvieratkám. Ale Zajac nemal peňažky a tak mu Jazvec navrhol, aby si požičal od Lišky, že tam má peňažkov dosť. Hľúzovky sa predajú a všetci budú šťastní. Chytáš sa, kokot? Ja tu nebudem počúvať nejakého vydrbaného Andersona. Si sádni a ma nerúš. A tak si Zajac požičal, peňažky dal Jazvecovi, ale čo sa, kokot, nestalo? Hľúzovky niekde na ceste zmizli. Liška bola nasratá a chcela Zajaca zožrať. A Zajac si myslel, že prúser má aj Jazvec, ale nevedel, že Jazvec a Liška sú vlastne príbuzní a veselo chcú predávať stratené hľúzovky. A Zajaca nechajú cvakať, cvakať, cvakať. Koľko už asi zacvakal náš malý zajačík? 20 000. 20 000 eur za stratené hľúzovky. Vyzerá to ako rozprávka so zlým koncom. Ale Liška nevedela, že Zajac má nového kamoša. Medveďa. Po piči veľkého medveďa. A teraz Liška dlží tomuto veľkému medveďovi 20 000 eur. Do konca mesiaca mi donesieš 20 000 eur, hej? No bež, choď, utekaj zháňať. Teraz môžeš. Čas beží. To sú svine. To som nevedel. Ani ja som nevedel. Ale viem, ako to chodí. A teraz si dáme koniačík, môj malý zajačík. Takže... ľavá 2. Alebo 3. Ľavá 5. Ľavá 5. Uťahuje do... Uťahuje do... Brzda. Brzda. 30 pravá 6. 30 pravá 6. 50 horizont. 50 horizont. Jožo, zastav. Prečo? Zastav. Ale prečo? Jožo. Jožo, to ty mi musíš hovoriť tie zákruty, nie ja tebe. Ty si šofér. Veď ti hovorím. Nie, nehovoríš, hovorím ti ich ja. Ty potom pôjdeš ten závod, ty musíš vedieť, čo máš napísané. To je komplikované do piče. Jožko, dobre ma sleduj, áno? No. Toto je zákruta 0. No. Toto 2. Toto 3. No. Toto 4, No. 5, 6, pravý uhol, 7, 8, 9 a na 10 ti nestačí rejt. Chápeš to? No. Neviem. Doriči, to je jedno, ako si to zapíšeš. Dôležité je, aby si ty tomu rozumel. Keď ti to pomôže, tak si tam daj rímske číslice, alebo si tam nakreslí zvieratka, nejak si to farebne si to vyznáč, nejaké guličky, hviezdičky, alebo ja neviem čo. Farby. Zvieratka. To je super! No, počkaj, ale to som povedal len ako príklad. Nie. Po farebných zvieratkách. To je super. Tomu ja rozumiem. Chápeš? Ale ja ti to v žiadnom prípade, v žiadnych farebných zvieratkách písať nebudem. Teraz ma dobre počúvaj, kokot. Ja ťa platím. A ty budeš čítať vo farebných zvieratkách.
ľavá rúžová. 100 cez dinosaura. Jožo. 100 cez dinosaura. Dve ryšavé veveričky. A fuj, fuj! Bude ľava čierna, chlpatá zbatá. On si nepíše čísla. On si normálne, že píše, že dúhový zvierací rozpis. Viete, ako si zapísal ľava 2? Ľavá rúžová. Chápeš? Alebo horizont je, že ryšová veverička. Esičko je zmia. A pozor, keď má ťažkú zákrutu, tak si napíše, že chlpatá, zubatá, čierna. Ale nie, to nie je všetko. Počkaj, ticho, teraz príde najväčšia pecka. Viete, ako si označil ľavá 2 cez horizont skočí? Ľavý, rúžový dinosaurus! Čomu sa smejete, Julo? My si rozprávame vtipy. Áno, tiež poznám jeden. Vyfič, chlapec môj. Príde zajac z rybníku, napije sa vody, vyhoní si vtáka a hovorí: chlasta, devky, to bolo vždy moje. Čo dobre, nie?